V súčasnosti sa medzi deťmi šíri zvláštny internetový trend, ktorým sú úplne posadnuté. Sahur. Chimpanzini. Bananini. A je to niečo, čomu rodičia jednoducho nerozumejú. Prečo deti zrazu rozprávajú nezmysly, ktoré znejú taliansky? A dokonca prosia rodičov, aby im kúpili tieto absurdne vyzerajúce postavičky. Je to nejaký tajný jazyk, ktorý ich potichu ničí? Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Chimpanzini bananini wow wow wow. Chimpanzini bananini wow wow wow. Tak sa poďme porozprávať o zvláštnom zostupe talianskeho brainrotu, pretože to nemusí byť len ďalší neškodný internetový trend. Tak čo je to vlastne brainrot? Brainrot v doslovnom preklade znamená mozgová hniloba alebo rozklad mozgu. Je to predstava, že vystavenie sa určitému obsahu ti môže totálne vymyť mozog. Je to založené na presvedčení, že internet pomaly ničí mozgy detí, ktoré sledujú príliš veľa videí. Obsah generácie alfa, narodenej po roku 2010, je jeden z najnezmyselnejších a najhlúpejších, aký môžeme na YouTube nájsť. Jedno z prvých brainrotových videí, ktoré sa stalo virálnym, bolo Skibidi Toilet, ktoré vyšlo 7. februára 2023. Ide o animovanú sériu videí a zobrazuje vojnu medzi toaletami s ľudskými hlavami a humanoidnými postavami s elektronickými zariadeniami namiesto hlav. Tento bizarný a absurdný obsah sa rýchlo rozšíril medzi deťmi a mladými ľuďmi, najmä vďaka svojej krátkej dĺžke a jednoduchému a chytľavému štýlu. Je desivé, keď sa pozrieme, že každé video tejto série má desiatky, niektoré dokonca stovky miliónov zhliadnutí. Jeho popularita a vplyv na mladú generáciu spôsobili, že Skibidi Toilet sa stal synonymom pre tento typ obsahu. Dokonca termín brainrot sa stal tak populárnym, že ho Oxford University Press, jedno z najväčších a najprestížnejších akademických vydavateľstiev na svete, vyhlásil za slovo roka 2024, čím uznal jeho význam v súčasnej digitálnej kultúre. Ako ale vznikol taliansky brainrot, ktorý je tak populárny dnes? Taliansky brainrot vznikol ako absurdné video na TikToku v januári 2025. Išlo o smiešného AI generovaného žraloka, ktorého nazvali Tralalero Tralala. Tralalero tralala. Jeho výzor je určite čudný, ale čím viac nových postav vznikalo v tomto zvláštnom svete, tým viac to pôsobilo ako jedinečná zábava. Máme tu napríklad postavy ako Bombardiro Crocodilo, Kríženec krokodíla a Bombardéra, Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante. Balerína Cappuccina, baletka, ktorá má namiesto hlavy šálku kapučína. Ballerina Cappuccina. Mi. È la moglie di Cappuccino Assassino. Šimpanzini Bananini, banán s hlavou šimpanza. Chimpanzini bananini. Wa. Bananucci, monkeyucci. Tung Sahur, drevená pálka, ktorá drží ďalšiu drevenú pálku. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Bobrito Bandito. Oi. Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito. Banditelli Don Bobrelli. A desiatky ďalších absurdných AI bytostí s chytľavými talianskými menami. Tento trend sa dokonca rozrástol do celej mytológie, ktorá vysvetľuje históriu a život každého tvora. V priebehu 5 mesiacov tieto vtipné postavy úplne ovládli internet. Ľudia dokonca začali pridávať nové variácie, napríklad vietnamský alebo americký brainrot. Các lũ chúng mày phải đưa những thịt bò được mua từ shop Aldi cho Americano Pelicano. I believe in America and I love Americano so much. Ale tým sa to neskončilo. Teraz to od svojich detí počúvajú rodičia aj učitelia niekoľkokrát denne. Deti pobehujú po ihrisku a vykrikujú tralalero, tralala. V niektorých školách dokonca organizujú porady a snažia sa to zakázať. Poďme sa pozrieť viac do hĺbky, prečo sú brainrot videá tak nebezpečné. Obsah brainrot je tak nadmerne stimulujúci, chaotický a nezmyselný, že človek má pocit, ako by mu doslova roztápal mozog.
Odborníci varujú, že časté scrollovanie podobného obsahu vedie k znižovaniu schopnosti sústrediť sa, závislosti od dopamínu, preťažovaniu zmyslov, k negatívnemu dopadu na pamäť a učenie či k zvýšeniu úzkosti. Mozog si zvyká na instantnú stimuláciu a nárazové dávky dopamínu a tak mu dlhšie a hlbšie formy obsahu, ako napríklad články, knihy alebo prednášky, prídu nudné. Nárazové dávky dopamínu taktiež spôsobujú ťažkosti pri dosahovaní dlhodobých cieľov, ako napríklad naučiť sa jazyk, doštudovať, dostať sa do formy, pretože tieto neposkytujú okamžitú odmenu a nával dopamínu ako tieto videá, ale prinášajú odmenu až po dlhšom čase a vyžadujú vytrvalosť. Takýto mozog vníma reálnu prácu ako nudnú a neuspokojivú. Most things that we do in life, like working, relationships, dating, exercise, they have the potential for long-term rewards. But why invest in long-term rewards when you can just take your phone out of your pocket and start being rewarded immediately? The neuroscientist Andrew Huberman makes an amazing but a scary point about this. If we were to look at ourselves through the lens of an experiment, like we would an animal experiment, if you saw a dog in the corner endlessly digging for a bone, you would think that's sad. That's us using TikTok, looking for real rewards that inevitably don't exist on that platform. It's like a sick dog in the corner just digging all day for a bone that doesn't exist. Takže áno, nejde len o nejaký smiešný internetový jazyk. Rýchle blikajúce zábery, nezmyselné zvuky a nekonečný prúd nových postavičiek, to všetko je zámerne navrhnuté tak, aby upútalo a nadmerne stimulovalo mladý mozog. Dnešné deti úplne stratili schopnosť nudiť sa. Celý deň trávia na mobiloch a od chvíle, keď ráno otvoria oči, až po večer, keď idú spať, sú neustále krmené dávkami dopamínu. Znepokojujúce je taktiež to, že mnohé z týchto videí obsahujú skrytý nevhodný obsah, ktorý deti opakujú bez toho, aby mu rozumeli. Salamino pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino, tutto problema. Zatiaľ čo Brainrot ničí mladú generáciu, jeho tvorcovia na ňom zarábajú obrovské peniaze. Poďme sa pozrieť na čísla. Začnime jedným z najhorších kanálov s podobným typom obsahu Cocomelon. Momentálne má YouTube kanál Cocomelon 194 miliónov odberateľov a 1500 videí, ktoré majú spolu 202 miliárd zliadnutí. A každé jedno z týchto zliadnutí im prináša peniaze do vrecka. Ich najväčší zárobok však prišiel v roku 2021, keď bolo štúdio Cocomelon predané za 3 miliardy dolárov. No Cocomelon nie je jediný program, ktorý zarába na Brainrote. Podľa Forbes video Baby Shark zarába približne 283 000 dolárov mesačne, čo je asi 9400 dolárov denne. Taktiež séria Skibidi Toilet, ktorú sme už spomínali, s približne 30 miliónmi zliadnutí na video, zarába približne 20 až 30 miliónov dolárov ročne len z YouTube. Ale nie je to len o videách. Aj sociálne siete zhoršujú Brainrot tým, že robia svoje aplikácie viac návykovými. Scrollovanie na TikToku bolo prirovnané k hraniu automatov v kasíne. Každé krátke video vyvoláva malý príval dopamínu, ktorý robí používateľov viac a viac závislými. V súčasnosti YouTube, Facebook a Instagram kopírujú TikTok a tlačia do popredia krátke videá, aby ľudí udržali nalepených a funguje to. V roku 2024 tieto platformy sociálnych médií zarobili od 800 miliónov až po 80 miliárd dolárov. Čo teda môžeme spraviť, aby sme chránili mladé mysle? Možno stačí, aby sme tento nezmyselný obsah považovali za to, čím naozaj je. Tak, ako by sme dieťaťu nedovolili jesť celý deň len sladkosti, nemali by sme mu dovoliť, aby bolo ovplyvnené niečím, čo mu jasne znižuje inteligenciu. Preto je dôležité, aby sme sa všetci spojili a varovali jeden druhého, aby naše deti neboli neustále krmené týmto nezmyselným obsahom. A možno by sme si mali uvedomiť, že najlepšia obrana proti brainrotu nie je rozhorčenie či strach, ale ukázať deťom, že reálny svet je oveľa fascinujúcejší než trojnohý žralok v Nike teniskách.